Jedna z najvýznamnejších ženských postáv slovenskej televíznej tvorby. Boli by najradši, keby som odišla do kláštora. Áno, áno. Kláštora. Kamila Magálová. Ty večer prídeš na to javisko a toho diváka vôbec nezaujíma tvoj súkromný pocit. Ten si zaplatil a chce vidieť od teba ten výkon. V štyroch rozhovoroch s Emilom Horvátom a štyroch televíznych inscenáciách. V hereckých legendách v sobotu o 17:00 na Dvojke.